Prajem každému pekný večer. Dneska máme útorok, akurát 20 hodín, čas na dnešný webinár. Všetkých vás srdečne vítam, moje meno je František Solár, budem vás dnes prevádzať dnešným webinárom, ktorý sa uskutočňuje po medzinárodnej konferencii v spoločnosti Skyway Capital. Predtým, ako poviem niekoľko informácií a budem pokračovať, prosím vás, dajte mi vedieť do chatu, či je všetko v poriadku, či ma počujete, či ma vidíte, či som pekný. Áno, som. Dobre, ďakujem. Čiže toto by malo byť v poriadku. Ja by som sa vám predovšetkým tým, ktorí ste sa zúčastnili tej medzinárodnej konferencie vo Vysokých Tatrách v hoteli Bellevue, srdečne poďakoval. Prispeli ste k výbornej atmosfére, prispeli ste k dobrej úrovni tejto konferencie. Dneska sme mali webinár s pani Irinou Volkovou, ktorá sa ešte raz dodatočne veľmi ospravedlňovala, že sa nemohla zúčastniť tohto webinára z dôvodov, že ochorela, ale už dneska bola v poriadku, čiže ďakovala samozrejme všetkým nám za prípravu, za priebeh, už boli dokonca nejaké fotky premietané na dnešnom rannom webinári. Ja by som tak na úvod veľmi v krátkosti zhrnul, čo vlastne na tej konferencii bolo. Určite neď pôjdem do podrobností, ale aspoň niekoľko dôležitých informácií. Tak prvou takou informáciou je určite veľkolepý úspech ďalšieho nášho kolegu, pána doktora Juraja Stinského, ktorý za 3 mesiace dosiahol najvyššiu pozíciu, pozíciu top experta, a jeho pani manželka Vierka dosiahla pozíciu expert. O to lepšia správa, že je to druhý človek, ktorý dosiahol túto pozíciu, top expert, je zo Slovenska. Čiže zatiaľ sú dvaja v spoločnosti, obidvaja zo Slovenska. Čiže aj to je dôkaz toho, že proste práca sa dá robiť rýchlo a dobre. Samozrejme, čo je veľmi, veľmi dôležitý fakt, že za posledný rok, odkedy sa otvoril trh v Európe, odkedy sme začali spolupracovať so spoločnosťou, sa zvýšil obrat spoločnosti Skyway Capital 10 násobne, 10 krát. Za čo samozrejme vám patrí veľká vďaka, nakoľko naše malé Slovensko, Česká republika, Maďarsko robia naozaj veľmi vysoké, vysoké obraty a podľa dohovoru a dojednaní bude sa týmto krajinám venovať v budúcnosti väčšia pozornosť ako doteraz. Samozrejme, veľmi dôležité veci odzneli, napríklad, že v Skyway Capital je doteraz zaregistrovaných 146 krajín. Naším cieľom je dosiahnuť počet krajín v OSN, čiže 190. A asi nemusíme ďaleko ísť, že kde tie krajiny budú pribúdať. Veľmi veľa záleží samozrejme od nás, záleží od našich kontaktov, známych, priateľov, kamarátov, ktorí žijú niekde inde, ve Slovácii, žijú všade vo svete. Čiže teraz je práve čas robiť tie kontakty. Samozrejme, veľmi nás potešili správy ohľadne nových projektov, nakoľko tých adresných projektov naozaj sa spúšťa veľmi veľa podľa slov pána Sibiriakova, naozaj desiatky projektov, dokonca v Strednej Amerike, v Houstone, že niekoľko projektov, Austrálii 18, India 12 a tak ďalej. Musíme si jednu uvedomiť, že pokiaľ sa pýtame na projekty, nedá sa o všetkom otvorene hovoriť. Odznelo tiež, že 29. novembra, keď sa spustil Unibike, začala nová éra spoločnosti Skyway. Dovtedy sa všetko zverejňovalo. Odtedy, od toho dátumu 29. novembra, sa samozrejme budú zverejňovať len tie informácie ohľadne adresných projektov,
ktorými súhlasia obi dve strany. Nečakajme hneď, že tu na nás vychrelia do týždňa, do dvoch, že bude implementovaných ďalších 25 projektov, aj keď to nevylučujem, ale naozaj informácie už je potrebné aj ohľadne konkurencie, aj ohľadne priemyselnej špionáže a tak ďalej, niekedy držať viac pod pokrývkou. Prvým dobrou správou bolo, že spoločnosť tým, aby zvýšila proste efektívnosť, aby zvýšila atraktívnosť tejto technológie, bude sama budovať a vyrábať veterné turbíny. Bude to aplikácia veterných turbín, ktoré budú na tých stožiároch na spolu vyrobená energia proste s tými motokolesami, s týmito veternými turbínami, tak dávajú reálny predpoklad, že tá spotreba potrebná pre tú technológiu bude len 20% z vyrobeného množstva. 80% energie vyrobenej sa bude môcť dodávať do siete. Čiže aj v tých rozvojových krajinách, ázijských krajinách, arabských krajinách, napríklad aj v Indii, tam, kde sú veľké vzdialenosti, nie sú cesty, nie je elektrina. India má jeden z najväčších problémov práve výrobu elektriny. Aj niektoré arabské krajiny, Saudská Arábia, Arabské Emiráty a tak ďalej, tak tam, kde bude technológia Skyway, bude aj prúd. Cena takýchto elektrární, takýchto malých turbín bude okolo 100 eur. Čiže to je veľmi atraktívne, veľmi lacná záležitosť. Čiže toto posúva tento projekt spoločnosti Skyway do úplne inej roviny. Ďalšia veľmi dôležitá informácia sa plánuje, zistujú sa všetky možnosti, skutočnosti, že sa vytvorí vlastná Skyway kryptomena. Odlišná od ostatných kryptomien, Bitcoin, Bankcoin a tak ďalej, lebo je podložená technológiou. Čiže takto sa akcionári spoločnosti dostanú samozrejme k možnosti využívať túto kryptomenu bez zbytočných bankových a štátnych poplatkov. To je veľmi dôležitý fakt, lebo žiadna kryptomena doteraz nie je podložená žiadnou hmatateľnou technológiou. Čiže myslím si, že tiež veľmi dôležitá informácia, ktorá odznela. Do 2-3 týždňov podľa slov pána generálneho riaditeľa Evgenia Kudriašova bude vytvorená spustená mobilná aplikácia v mobilných telefónoch a v tabletoch, pomocou ktorej sa môcť registrovať noví partnery rýchlejšie, efektívnejšie. Samozrejme, sú tu motivačné faktory ohľadne tých programov, ktoré budú k dispozícii. Napríklad prejednával sa tiež fakt úhrady cez Visa kartu, cez Mastercard, kde sú vyššie poplatky ako bankové poplatky, že tieto poplatky sa budú kompenzovať počtom podielov. Napríklad, keď je napríklad na Visa kartu poplatok 6% alebo 4%, tak ten klient po prevedení poplatku, nakúpení toho programu bude mať navýšené počet podielov práve od tých 4 alebo 6%. Samozrejme, prerokovala sa, a verte mi jednu vec, ja som mal pre management pripravený taký 5 takýto 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6 stranový elaborát v slovenskom jazyku preložený do ruštiny, všetko ohľadne technických vecí a tak ďalej, ktorý bol celý prerokovaný. Dneska im to posielam v retorickej forme. A pán generálny riaditeľ Kudriašov mi prislúbil do 2-3 dní, mi dá na to všetko, čo sme prerokovali, písomnú odpoveď. A verte mi, že je tam všetko. Čiže to, čo neodznelo na konferencii a z časového hľadiska,
Verte mi, že v tomto dokumente to je obsiahnuté. Je to sedem strán o všetkom, čo sme priebehu v Laňajška v tomto roku hovorili, čo nás trápilo a tak ďalej. Všetko je tu v tomto materiáli a na 99% sa so všetkým súhlasilo. Takže ako nie je potrebné nejak zvlášť ešte upozorňovať, vypisovať a tak ďalej. Všetky tie veci, ktoré nás trápia a trápili, boli prerokované. Ešte sa pozerám, čo by som také... Samozrejme, to, čo sme hovorili ohľadne štatistiky, dáva sa do poriadku. Maximálne do jedného mesiaca budú funkčné štatistiky kompletne. Momentálne sa finišuje ich s funkčňovaním. Ako ste mali možnosť vidieť alebo spoznať na konferencii, pripravili sme novú brožúru, technickú brožúru v slovenčine. Sú nové propagačné materiály, všetky tieto veci, aj tie predošlá brožúra, jedna, druhá, tretia. Všetko je sprístupnené na stránke hagoro.sk. Ja vám to potom napíšem do četu, tam si môžete objednať. Za veľmi krátko to dostanete poštou na dobierku, čiže toto sme tiež zariadili. Hovorilo sa dosť o tých podieloch, o duševnom vlastníctve spoločnosti. Hovorilo sa veľmi otvorene, že to robili britské spoločnosti, ktoré na to majú proste, ako sa hovorí, razítko. To nie je len tak určiť duševné vlastníctvo spoločnosti. Samozrejme, že veľkou snahou spoločnosti, aby tento rok bol rokom Skyway, a to v dobrom slova zmysle, nie v pejoratívnom, nakoľko tento rok bude o kapitalizácii majetku, o zhodnocovaní podielov, aby to viedlo k tomu, aby spoločnosť, keď dosiahne kapitalizáciu, respektíve hodnotu reálnu, k tomu nominálu 1 dolár, aby sme mohli ísť niekedy v 15. etape na burzu, aby sme držali v rukách reálne zobchodovateľné akcie. Keď sa ma pýtate na prechod na ďalšiu etapu, my sme dneska tiež o tom hovorili, očakávajme okolo 15. februára, ale budeme o tom informovaní čas. Takže samozrejme, že veľa vecí sa dynamicky vyvíja. Verte jednej veci, že po skúsenostiach aj hlavne z minulého roku aj spoločnosť nieže uznala, ale sme dospeli k záveru, že naozaj sa spolieha dále na budovanie siete. To sú isté vklady do spoločnosti, ktoré prichádzajú do sieť, a spoliehať sa na všelijaké sluby takého milionára, hen takého milionára, nie je veľakrát reálne, ale hlavne je teraz potrebné sa sústrediť na budovanie sieti, a to aj z toho dôvodu, že napríklad spoločnosť súhlasila s našou ponukou a na vzdelávanie proste aktívnych spoluprácov, a touto úlohou bola poverená spoločnosť Golderov Academy, myslím, ako v rámci celej spoločnosti. No a tie akcie, ktoré, alebo tie eventy, ktoré sa chystajú do budúcna, určite my budeme robiť budeme naplňať náš program, ktorý máme. To znamená, že v marci zase zorganizujeme konferenciu na Slovensku. V apríli bude, myslím, 8. apríla konferencia v Paríži, na ktorú sme samozrejme srdečne všetci pozvaní. V júni, v prvej polovici júna, sa má koná druhý ekofestival v Ekotechnoparku v Minsku, na ktorý sa ja osobne veľmi teším, nakoľko už tam bude kompletne fungovať celý mestský dopravný systém. Takže
Určite niečo vymyslíme a spoločnosť by sa radi zúčastnila brněnského veľtrhu, ktorý bude niekedy koncom februára. Takže to je tiež ďalšia možnosť, aby k nám prišli predstavitelia spoločnosti Skyway Capital. Prejednávame práve cestu zástupcov arabských krajín do Minska. Cesta by sa mala uskutočniť koncom januára. Ako som hovoril, pripravuje sa návšteva podnikateľov zo Slovenska, to je Technoparku, tiež koniec január, začiatok februára. Čiže naozaj tých aktivít, ktoré nás čakajú, sú veľmi, tých aktivít je veľmi, veľmi, veľmi veľa. Ja som trošku aj ochorel počas alebo po konferencii, včera som sa trošku doliečoval, ale myslím si, že už dneska s takými menšími problémami fungujeme celkom dobre. Tento týždeň sa rozbiehajú prezentácie verejné, potom dátumy a po prípade niektoré zmeny nastali, tak poviem na konci. Čiže poďme sa pozrieť teraz. Ja si myslím, že tých informácií, ešte sa pozerám, čo by som mohol povedať. Hádam, nemusím zdôrazňovať, že na tejto medzinárodnej konferencii sa zúčastnili zástupcovia alebo klienti z Českej republiky, z Chorvátska, z Litvy, z Lotyšska, z Maďarska. Ten pán, ktorý bol prisľúbený z Nigérie, ten neprišiel, ale boli tu z Ruska, samozrejme zo Slovenska, z Talianska. Takže ten počet zúčastnených prevýšil 180. No, aby som nezabudol, samozrejme aj pán generálny konzul alebo generálny sekretár Arabsko-slovenskej hospodárskej a priemyselnej komory, pán Gamal Morsi, prijal pozvanie, ktorý ste vydržali do konca. Videli ste dokonca ho tancovať v tričku Skyway. Takže myslím si, že ukázali sme proste svetu, ukázali sme našim manažérom, našim riadiacim pracovníkom zo spoločnosti Skyway, že sme schopní zorganizovať takúto medzinárodnú akciu. No a v blízkej budúcnosti určite sa budeme snažiť zase o pridelenie takejto možnosti. Možno niekedy tesne pred tým, ako by sa išlo na ekofestival do Mínska. Čiže toľko to o informáciách, ktoré som si považoval za povinnosť vám povedať. No a teraz poďme na prezentáciu. Tak ako za každým, dnes bude reč o celosvetovom projekte spoločnosti Skyway, o novom dopravnom systému, o novej technológii, ktorá za chvíľku sa rozprestrie, dá sa povedať, na všetky kontinenty, tak ako aj podľa slov pána Sibiriakova, uvodzovka, teraz poviem, že vydržme do júna, v júni ukážeme celému svetu, ako naozaj tá dopravná technológia funguje. Ja by som veľmi rád prizvukoval, že táto technológia sa nerodila ľahko, rodila sa počas 40 rokov. A zakladateľom, ste človekom, ktorý telom a dušou patrí do spoločnosti Skyway, ktorý vybudoval túto spoločnosť, je pán Anatol Eduardovič Junický. Momentálne síce nie je generálny riaditeľ spoločnosti, nakoľko túto funkciu zo zištných dôvodov samozrejme prevzala jeho pani manželka Nataša. Pán Junický, nakoľko teraz sa riešia veľmi veľa technických záležitostí a chce osobne dohliadať, ako tie veci, ako práce pokračujú v Ecotechnoparku, tak ako si ponechal funkciu hlavný konštruktér, vývojár tejto stunovej dopravy. Je to človek s nesmierne veľkým srdcom. Je to človek s nesmiernymi skúsenostiami, nakoľko riadil celosvetové projekty aj v rámci OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií. Napísal viac ako 200 vedeckých prác a
Nechcem povedať, že celoživotnú činnosť, nakoľko ešte čakáme. Ako on sám povedal, on začal pracovať v 70. rokoch na vesmírnom programe Spaceway. A naozaj to nebolo ľahké. Predstavte si, pred 40 rokmi začal pracovať na vesmírnom programe. Ako dostať škodlivé výroby do vesmíru a tak ďalej. Že koľkých nepriateľov si vtedy narobil, no a keď neúspel s tou svojou teóriou, tak si ako predvoj dal, že tak niečo urobí pre ľudstvo a vyvinie dopravnú technológiu, ktorá nebude mať konkurenciu. A potom, keď toto sa zaplikuje, keď sa začne realizovať, tak sa vráti k tomu programu Spaceway, k tomu vesmírnemu programu. A čo myslíte, zoberie nás ako účastníkov? Alebo ako potenciálnych, nechcem povedať, že investor, ale potenciálnych spolupracovníkov tomuto projektu? Ja si myslím, že áno. Takže do budúcna tiež si myslím, máme sa na čo tešiť. No dnes nebudeme hovoriť o vesmírnom programe, budeme hovoriť o dopravnej technológie pre 21. storočie. Ja len to v krátkosti prebehnem, nakoľko všetci dobre vieme, že tá technológia je jedinečná vo svete a podľa slov pána Sibiriakova, keď porovnáme technické dáta, porovnáme účel, porovnáme, aký záber táto technológia v dopravných systémoch robí, tak ako nemá konkurenciu. Jedná sa o technológiu pre mestskú dopravu, nákladnú dopravu, vysokorýchlostnú dopravu, na samozrejme aj o technológiu takej športovo-turistickej technológie, by som povedal, ktorá sa dá využiť aj ako súčasť mestskej dopravy. Tu práve na hornom obrázku máte možnosť vidieť, ako ľahko bez nejakých veľkých nárokov na miesto, na priestor, cez takúto ľahkú konštrukciu sa môže takáto mestská doprava postaviť. No samozrejme, tie unibajky sa budú využívať aj v prírode, rôznych parkoch, chránených územiach, kde nie je možnosť prístupu, ako bežnému prístupu turistov a naozaj sa pokochať krásami prírody z takej vtáčej perspektívy. Ja by som sa vrátil k tejto mestskej doprave, ktorú máme tu možnosť vidieť, ktorá bude budovaná samozrejme v rôznych mestách. Tieto unibusy sa budú pohybovať a dopravovať cestujúci v predmestí z letisiek, z tých okrajových častí mesta, priemernou rýchlosťou 150 km za hodinu, kapacita jedného takéhoto unibusu až do 100 osôb, vzdialenosť, na ktorú sa budú môcť použiť 200 km. Samozrejme, pre všetky dopravné systémy spoločnosti Skyway platí, že sú stavané na druhej úrovni nad zemou 5, 10, 15 a viac metrovej výške. Dokonca ste mali možnosť počuť pána Sibiriakova aj treba sa 50 metrovej výške. Je to bezpečná technológia, bezdopravnej zápchy a bude sa používať na rýchle, bezpečné prenesťovanie cestujúcich. Nákladná doprava, unikary budú sa používať na prepravu dokonca kvapalín, sypkých materiálov, plynných materiálov, kusového, špeciálneho tovaru s priemernou rýchlosťou 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. Tiež nezávislá od klimatických podmienok, univerzálna. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty. Vyvinutá rýchlosť 500 km za hodinu, mimochodom, čo je najvyššia doteraz dosiahnutá rýchlosť na kolajnici pomocou kolesových systémov, kapacita takéto jedného rýchlovlaku do 500 osôb, vzdialenosť 10 000 km. Čiže to je v krátkosti prehľad technológie. Ja sa ešte k tým niektorým technickým parametrom samozrejme vrátim. Tu máte možnosť vidieť unibike, ktorý v prvom rade ohúril na výstave Innotrans 2016 v Berlíne v septembri. V Lani tú technickú verejnosť a teraz už je namontovaný ekotechnoparku ako prvý z tej technológie, ktoré postupne budú ďalej
pokračovať na montovaní. Samozrejme, druhou takou technológiou bude takýto unibus, 14-miestny unibus, ktorý by mal byť namontovaný do konca januára, potom vo februári sa bude spojazňovať a v júni, keď sa plánuje Eco Festival, komplet Unibike, Unibus budú v prevádzke a bude sa môcť predstaviť celý mestský dopravný systém technológie spoločnosti Skyway. Veľmi významným článkom v tejto technológie je univerzálnosť a možnosť kombinácie. Vo svete neukážete vysokorýchlostný dopravný systém, ktorý môže byť aj návesný, aj závesný. Buď sú tie systémy návesné, alebo závesné. A veľkou prednosťou našej technológie je napríklad vybudovanie takéto estakády kolajníc, jedného kilometra estakády z takýchto špeciálnych kolajníc. Tá cena je 3 milióny dolárov. Jeden kilometr estakády, ktoré sa budujú rýchlo vlaky v Japonsku alebo v Číne, kde samozrejme tá estakáda sú železo, betón a ten vlak to doslova do písmena obopína tú vybudovanú estakádu, tak tá cena jedného kilometra týchto estakád je 70 a 100 miliónov dolárov. Takže si veľmi ľahko viete porovnať, ktorá technológia je výhodnejšia. Neexistuje vo svete dopravný systém, ako som hovoril, ktorý je návesný aj závesný. Tu napríklad tento vysokorýchlostný dopravný systém môže ísť na vrchu, čiže je návesný a pod ním, treba v opačnom smere, môže ísť mestský dopravný systém, ktorý je závesný. To je ohromná výhoda aj ohľadne využiteľnosti, efektívnosti tých trás, ktoré sa budú budovať. Ďalšou veľkou prednosťou technológie je, že nepotrebuje budovať dopredu inžinierské siete. Predstavte si, že všetky kábele, všetky informačné veci, IT veci sa môžu zabudovať do týchto kolajníc a dokonca kvôli tomu, že spoločnosť vynašla spôsob, ako ustabilizovať pohyblivé piesky na púšti formou špeciálneho humusu a rašeliny, ktorá sa už testuje v ekotechnoparku, okrem toho, že prináša o 2 mesiace skorej úrodu, to je jedna vec, jedna vlastnosť tejto špeciálnej rašeliny a špeciálneho humusu. Ale druhá vec, že v určitej vrstve vieme s touto surovinou ustabilizovať piesky na púšti a táto technológia sa môže budovať aj na púšti. Čiže toto sú ohromné výhody tejto technológie. Ďalšou ohromnou výhodou, že je to prvá technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Pokiaľ, aj podľa slov pána Sibiriáka, pokiaľ ukážete technológiu dopravnú, v ktorej nie je potrebné vybudovať inžinierské siete, ktorá nepoškodzuje životné prostredie, s ktorou sa dá prejsť nad lesmi, v horách, nad kopce, môže sa stavať v toku riek, ktorá šetrí ľudské životy, tak môžeme zrovnávať, že či máme konkurenciu, alebo nemáme konkurenciu. Ale pokiaľ takúto technológiu neukážete, no tak nemá význam hovoriť o konkurencii. Veľmi jasné, veľmi čisté. Myslím, že viac tomu to ani nemusím dodať. Hovoríme o novom dopravnom systéme. Keď Mercedes, spoločnosť alebo Audi, uvedie na trh nový rad svojich aut, to nie je nový dopravný systém, to len to auto sa zaradí už do existujúceho dopravného systému ciest, čerpacích staníc, tých inžinierských sietí a tak ďalej. Ale čo je tu odlišné v technológii Skyway, je práve, že táto technológia spolu s kolejnicami, spolu s infraštruktúrou tvorí nový dopravný systém. A to je veľmi dôležité pochopiť, lebo aj tá variabilita infraštruktúry je veľmi dôležitá vec. Nakoľko my dokážeme vyrobiť nástupištia a stanice, prerobiť nákupné centra na naše stanice v niektorých poschodiach, podľa kultúry, podľa
podľa aj viery toho, ktorého národa, čiže iný dizajn pre arabský svet, iný dizajn pre azijský svet, iný dizajn napríklad pre Austráliu, pre Európu a tak ďalej. To je ohromná prednosť tiež tejto technológie. A samozrejme, k tým výhodám, o ktorých som hovoril, patrí ďaleko, ďaleko, ďaleko viac. Už to, čo som hovoril, že je to prvá technológia, ktorá bude stavaná na druhej úrovni. Samozrejme, nehovorím o tých technológiách, ktoré sú v Japonsku, rýchlovlaky, v Číne, to je ich špecifikum. Ale nakoľko je veľmi nákladná výstavba, veľmi vysoké sú prevádzkové náklady, nikde sa tie systémy inde nerozširujú. Lebo nemôže si každý štát dovoliť celú tú svoju infraštruktúru dopravných sietí postaviť z takto drahých dopravných systémov. Preto je veľmi významné si uvedomiť, že tu napríklad pohon tejto technológie je s čistou energiou, elektrická energia. Hovoril som v úvode, dokážeme vyrobiť elektriku a spotrebovať len 20% na pohon týchto systémov. 80% energie môžeme dodávať do siete. Čiže tam, kde bude technológia spoločnosti Skyway, bude aj svetlo, bude aj elektrina. Že sa môžu prepnúť samozrejme, alebo vypomôcť so solárnou energiou, nakoľko budú vytvorené solárne panely. Že sa idú montovať tie veterné turbíny na tých 100 žiaroch. To je celkom iná dimenzia tejto technológie. Že samozrejme sa budú môcť prepnúť aj na spalovací režim. Medzi mestami budú spalovať ekologické palivo. Vydržia silu vetra do 250 km za hodinu. Zemetrasenie do 10. škály Richterovej stupnice. To sú veci, ktoré sú vyskúšané, overené, demonstrované. To nie je len kus papiera, kde je niečo napísané. Vydržia tsunami do výšky 20 metrov. Samozrejme, pri implementovaní tejto technológie nevznikajú opotrebované pneumatiky. Nebude potrebných viac asfaltových kobercov, žiadne výfukové plyny. Zabezpečená voľná migrácia zvierat, napríklad. Nie je možné znečistiť spodné vody, nie je potrebné odviesť úrodnú pôdu, ako sa robia diaľnice. Že nie je proste potrebné robiť nejaké návaly, alebo tie valy, ktoré sa robia pri budovaní železníc. Šetrí sa fauna, flóra a tak ďalej. To sú neoškrepiteľné prednosti. A pokiaľ takéto prednosti má aj iná dopravná technológia, tak potom môžeme zrovnávať. Ale pokiaľ nie, tak kde je konkurencia? Že? To sú veľmi dôležité fakty. Už nehovorím o aspekte humánnom. Dobre vieme, že ročne zomiera na našich cestách celosvetovo 1,5 milióna ľudí. Dôsledok dopravných nehôd. Viac ako 15 miliónov je trvalými invalidmi. Ukážte mi dopravný systém, kde toto je vylúčené. A v tejto technológii, v týchto systémoch je nehodovosť vylúčená. Takže myslím si, že nie je potrebné viac o tom hovoriť, že je to 10 000 krát bezpečnejšia ako automobilová doprava, 3 000 krát bezpečnejšia ako letecká doprava, 113 krát bezpečnejšia ako železničná doprava. To sú len štatistiky, ktoré vyplynuli zo serióznych výskumov. A naozaj tie informácie, ktoré odzneli aj na tej konferencii, ten, kto tam bol prítomný a ešte trošku pochybuje, tak nepočúval správne, čo tam odznelo. Samozrejme, že veľmi dôležité sú projekty, ja som o tom hovoril, v Spojených štátoch, v Houstone, India, arabské krajiny, Austrália, Rusko, Turecko. Dožijeme sa Európskej únii. Aj tu sa rokuje. Dôležité je to, že svet túto technológiu začal uznávať, že ju chce, že ju akceptuje. A to je voda na náš mlyn. Samozrejme, sú niektoré projekty, ktoré sú špecifické. My tu nehovoríme ešte o otvorení o líniových mestečkách, o takom, aké sa má budovať napríklad aj Abu Dhabi.
Tieto mestečká sa môžu budovať na púšti, nedostupných miestach, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori. Výhod je spusta. Nízka energetická náročnosť, nízke náklady na výstavbu, nízke prevádzkové náklady, plná automatizácia, najvyššia úroveň bezpečnosti. Ktorá dopravná technológia sa s týmito atribútmi môže pochváliť? Žiadna. Žiadna. Využitie obnoviteľných zdrojov, bez negatívnych vplyvov na človeka. No samozrejme, pozitívna správa aj pre investorov, rýchla návratnosť projektov. Projekty sú rozpracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. V stavebníctve bežne návratnosť máte na 25 až 30 rokov. Tu máte možnosť vidieť ten ostrov, ktorý je pri Abu Dhabi, ktorý je momentálne spojený s pevninou s jedným mostom, s týmto, tu. Samý piesok. O pár rokov ten ostrov je takýto zelený. S vybudovanou technológiou spoločnosti Skyway, aj s tými ekobudovami, ktoré sa budú budovať špeciálnou technológiou a kotvené budú priamo na mori. A medzi týmito budovami naše unibusy, ktoré budú dopravovať cestujúcich z jednej budovy do druhej. To sú ekobudovy, to sú polifunkčné budovy, ktoré budú samozrejme stanice. Tu máte možnosť vidieť, že na tejto dolnej, na tomto nižšom poschodí tie unibusy idú týmto smerom. Človek prestúpi na vyššie poschodie a tu sa môže previesť opačným smerom, respektíve do 90 stupňov, že? Do iného smeru. A tieto budovy budú mať normálne reštaurácie, kaviárne, byty, ja neviem, telocvične a tak ďalej, meetingové miestnosti. Takže naozaj, a čo je veľmi výhodné, že terajšie nákupné centra sa budú dať prispôsobiť ako stanica, napríklad dve poschodia alebo jedno poschodie toho nákupného centra sa prerobí na stanicu a budú môcť cestujúci sa prevážať z jedného nákupného centra do druhého nákupného centra. Tá koncepcia je hotová. Samozrejme, tu je ďalší projekt v Petrohrade. Je to projekt, kde cestujúci priamo z letiska bude táto technológia prevážať cez frekventovanú diaľnicu až k stanici podzemného metra. Ako som hovoril, Ruskej federácii sú rozpracované desiatky projektov, ktoré sa budú realizovať za krátky čas. Inde vo svete, ako som spomínal, Indie a tak ďalej. Desiatky projektov. Veľmi dôležité je, keď som už hovoril aj v úvode, že po 39 rokov bola technológia uznaná ako inovatívna. Koľko urputného boja musel pán Junický proste prekonať, previesť, aby dotiahol technológiu na takúto úroveň, kde ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo technológiu spoločnosti Skyway ako inovatívnu, odporúčilo na certifikáciu, ten proces už prebieha samozrejme v ekotechnoparku a na postupnú implementáciu do dopravných systémov Ruskej federácie. Samozrejme, dôležitým faktorom je celosvetové uznanie tohto projektu aj s tým, že sa založila Austrálii dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália, kde generálnym riaditeľom spoločnosti je pán Rod Hook, bývalý minister dopravy Austrálie. Ja som dneska práve rokoval s jedným bývalým ministrom dopravy Slovenska, s pánom Prokopovičom. Takže to je človek, ktorý má v Austrálii jednu z najväčších stavebných firiem, ktorý sa pričinil proste o rozvoj mesta Adelaide, kde bude prvý projekt spoločnosti Skyway Austrálii. Vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, zrekonštruoval elektrické, električkové trate, mosty prechodcov a tak ďalej. Čiže je to človek veľmi čulý, prednedávno práve na deň raždenstvo, keď pravoslávne oslavujú Vianoce, pán Rod Hook oslavoval svoje 70. narodeniny. Čiže to sú veľmi dôležité argumenty a veľmi dôležité fakty, ktoré je potrebné veľakrát tým potenciálnym spolupracovníkom o týchto faktoch hovoriť. Ja som spomínal ten prvý projekt University Flinders, ktorý bude spájať túto univerzitu. Tu máte možnosť vidieť dole tento oblúk so železničnou stanicou a
Práve aj z toho dôvodu bol trošku tak komplikovane zvolená táto trasa, nakoľko prechádza cez most, prechádza cez jeden viadukt, aby sa demonstrovalo, ako efektívne, ľahko sa dá táto technológia implementovať už do terajšej dopravnej technológii. Tu sú rôzne publikácie z austrálskych novín. Párod Hluk robí veľmi osožnú službu spoločnosti, nakoľko vystupuje v televízii, robí rôzne reportáže, dáva rozhovory v rádiách a tak ďalej. Čiže naozaj, keď si kliknete na YouTube a dáte Skávy Austrália, sami budete prekvapení, koľko nových informácií sa tam môžete dozvedieť. Tu sú niektoré výňatky z ruských odborných časopisov. Samozrejme, to medzinárodnému akceptovaniu technológie patrili aj tie predobjednávky, ktoré sa už teraz pretavujú do konkrétnych projektov. Myslím si, že teraz už nemá absolútne význam hovoriť o tom, k akej hodnote boli tie predobjednávky predtým, ako sa konala výstava Inotrans 2016 v Berlíne, alebo predtým, keď sa spustil Unibail 29. novembra. To je nový medzník spoločnosti 29. november 2016. Začala sa nová história, narodila sa technológia, narodili sa Unibike, oštartoval sa certifikačný proces a pevne veríme, že bude aj úspešne ukončený. Niekedy v máji, v júni, v tomto roku. Možno nás pán Junický prekvapí tým, že keď pôjdeme navštíviť ako technopark v júni, už ten certifikačný proces mestského dopravného systému bude ukončený. Čo by to znamenalo? Že by sme sa mohli už touto technológiou aj previesť. Čiže držme si naozaj palce, aby tak bolo. Dostávame sa k tomu ekotektoparku. Oznelo veľa informácií aj na konferencii. Vieme, aké ťažkosti sprevádzali, kým sa dospelo tam, že aká forma financovania by bola najlepšia. Nakoniec sa rozhodlo, že ten ekotechnopark, ktorý sa stavia v Bielorusku, 66 km od hlavného mesta Minsk pri Marinej Gorke, tá výstavba stojí okolo 300 miliónov dolárov. A ktorí ste boli na konferencii, ste počuli pána Sibiriákova, keď odpovedal na otázku, že kedy sa ukončí. On povedal tak, že nikdy. Lebo stále sa bude rozvíjať, stále sa bude doplňať. Stále sa bude tá technológia modifikovať. Teraz je tá štvrtá generácia unibusov, unibajkov. Vyvinutá je už piatá generácia. Čiže opäť nové testy, nové skúšky a tak ďalej. Ten ekotechnopark bude žiť s rozvojom technológie spoločnosti Skyway a bude využitá ako demonstračný areál, ako taká výkladná skriňa spoločnosti Skyway. Aj z veľmi prozaického dôvodu. Keď sa začne budovať táto technológia vo svete, tak ako všetko úspešné sa kopíruje. Aj podľa slov pána Junického, preto nebude ten proces nikdy uzatvorený, čo teraz sme ho dokončili, namontovali sme technológiu, už budeme ukazovať, aby sme v tom čase, lebo napríklad veľa spoločností je veľmi aktívnych po tejto stránke, priemyselnej špionáže, okopírovanie a tak ďalej, tak pokiaľ sa niekomu podarí našu technológiu okopírovať, aby sme už mali úplne novú. To znamená, že pokiaľ okopírujú niektorú vývojovú radu alebo dokončenú radu, aby už spoločnosť mala pripravená už vylepšenú radu a tá sa bude montovať, tá sa bude vyrábať, aby nemala konkurencia nás možnosť nikdy dobehnúť vo vývoji. Takže aj z tohto dôvodu. Samozrejme, výstavba ekotechnoparku, ako sme hovorili, sa začala v roku 2015 v júni. Financovanie formou crowd investmentu, čiže formou mikroinvestovania, alebo proste formou dielčích príspevkov. A osobne si myslím, že to bola veľmi šťastná voľba, nakoľko
Ten crowd investment, aké sa dali informácie o tom, je veľmi rozšírený pojem financovania alebo veľmi rozšírený systém financovania hlavne startupových spoločností, spoločností, ktoré vyvíjajú technológiu a postupne ju implementujú, samozrejme testujú, certifikujú a tak ďalej. Nakoľko, predstavte si, koľko miliónov by musela spoločnosť zobrať úver alebo požičky na začiatok a ktorá banka by bola ochotná vyfinancovať začínajúcu spoločnosť, ktorá nemá v ruke nič. A preto crowd investment, čiže crowdfunding, je veľmi dôležitým nástrojom, keď spoločnosť dokáže vyvinúť technológiu, dokáže ju certifikovať a dokáže implementovať do reality. Takýmto spôsobom napríklad sa bude financovať výstavba nového štadióna Rapidu Viedeň. Tu nedaleko nás. Tiež fanúšikovia, sympatizanti klubu prispejú na výstavbu štadióna, ten sa postaví a na základe zmluvy, ktorú podpísali obi dve strany, im klub zo zisku bude vyplácať postupne dividendy tým, ktorí prispeli na výstavbu štadióna. Aký rozdiel je prispievať na výstavbu ekotechnoparku? Je to najväčší projekt spoločnosti a stojí okolo 300 miliónov. Spoločnosť nebude zaťažená úverom, požičkami. Práve tento rok, ako som hovoril, je kapitalizácia majetku spoločnosti, zhodnocovania našich podielov, ktoré získame za naše vklady do spoločnosti, ktoré nám a tým pádom sa stávame majiteľmi nejakej časti technológie, ktorú pri prechode na burzu cez IPO odovzdáme späť spoločnosti a spoločnosť nám za to dá plnohodnotné akcie. Zobchodovateľné akcie. Pomer 1:1. To nie je zlý obchod. Lebo crowd investmentom sa financujú veľmi veľké projekty. V Európe taký najväčší projekt, ktorý sa financoval takouto formou, je tunel pod kanálom La Manche, ktorý spája Francúzsko, respektíve Európu s Veľkou Britániou. Holandsko je veľmi rozšírený. Dokonca, keď si pozriete stránky na internete, oficiálne oštartoval crowd investment na Slovensku v máji 2016 roku. Takže nič nové pod slnkom. Treba si len pozrieť fakty, informácie. Na samozrejme, na základe toho, aby to spoločnosť mohla takéto financovanie implementovať, sa odhadlo alebo sa stanovilo jej duševné vlastníctvo a vyhodnotilo sa na 400 miliárd dolárov a nejaké drobné. Na základe toho boli emitované podiely spoločnosti, ktoré sú teraz v dispozícii pre nás formou rôznych splátkových alebo jednorazových programov, ktoré si môžeme zabezpečiť. A práve v tejto 8. etape sú veľmi významné zľavy, veľmi nízke diskonty, respektíve veľmi vysoké diskonty, vysoké zľavy. Tých programov je veľa. Práve teraz prebieha taká novoročná akcia, ešte 3 dni. Ja k tomu prídem za chvíľku. Čiže napríklad tie splátkové programy, je tu program na 3, by som povedal, také samostatné splátky, program Inotrans, ktorý si môžete zabezpečiť, že prvýkrát zaplatíte $1000, dostávate 150 tisíc podielov nominálnej hodnote $150 000. Pri druhej splátke už dostávate plus 200 tisíc podielov, pri tretej splátke dostávate plus 250 tisíc podielov, čiže spolu zaplatíte $3000 v priebehu 3 mesiacov, a ste majiteľom 600 tisíc podielov nominálnej hodnote $600 000. Keď prebehne tento rok kapitalizácia a zhodnocovanie týchto podielov na úroveň ich nominálnych hodnot, tak pri prechode cez IPO na burzu to bude $600 000. To naozaj nie je zlý obchod. Samozrejme, ako každej startupovej spoločnosti, každý musí počítať aj s nejakým rizikom. Otázka je, aké vysoké to riziko je. My tu už nemáme riziko
že nám chýbajú financie. To riziko sa prekonalo. My tu nemáme riziko, že nevieme dokončiť technológiu. To riziko sa prekonalo. My tu nemáme riziko, že nevieme urobiť certifikát. Certifikačný proces beží. My tu nemáme riziko, že o technológiu nie je záujem. O technológiu je záujem. Sú desiatka, desiatky adresných projektov buď podpísané, alebo tesne pred podpisom. Samozrejme, riziko môže byť politické, spoločenské. Nikdy človek nevie, kde aký zákon sa príjme a tak ďalej. To riziko tu je. Ale to tzv. Ten balík technických rizík tu už nehrozí. Takže podľa vlastných možností sa treba k tomuto projektu reálne postaviť, lebo takýto projekt dlho nebol a dlho nebude. Ja som o to presvedčený. Ďalšie tých, je tu možnosť samozrejme aj pripraviť naše deti, našich vnukov na ten dospelácky život, že sú tu možnosti na zaplatenie napríklad 9-mesačného programu mesačnou splátkou $65 postupne každý mesiac po dobu 9 mesiacov a stávate sa majiteľom 108 000 28 podielov spoločnosti Skyway. No a keď dieťa dovrieš 18. rok, tak formou notárskej zápisnice mu tieto podiely už vtedy určite zobchodovateľné akcie prevediete a je to absolútne super dobrý štart do dospeláckého života. Druhým takýmto programom je tiež na 9 mesiacov program so $150 splátkou za mesiac. Tam sa stávate majiteľmi 270 tisíc podielov v tej istej nominálnej hodnote v dolároch. To isté platí. Tieto programy môžu splácať rodičia alebo starí rodičia tých detí alebo vnukov. Samozrejme, že sú tu programy aj pre menej majetných, pre tých ľudí, ktorí si nemôžu nejaké vysoké splátky mesačne dovoliť. Je tu program na 10 mesiacov $25, potom na 8 mesiacov $50, respektíve na 2 mesiace dve splátky po $300. A pokiaľ ste schopní zaplatiť naraz napríklad tieto dve splátky po tých $300, čiže naraz zaplatíte $600, tak dostávate ešte bonusové podiely v množstve 24 tisíc a spolu 99 tisíc podielov. Potom je na 10 mesiacov $100 program, mesačná splátka, kde keď zaplatíte dvojitú splátku, tak dostávate spolu 190 tisíc podielov v nominálnej hodnote $190 000. Takým najpredávanejším programom je tento 9-mesačný program po $200 mesačnej splátke s diskontom 1:189. Ten diskont hovorí, že za jeden investovaný dolár, keď sa vyrovná reálna hodnota týchto podielov v nominálnej hodnote, tak dostávate $189. Za 1 dolár $189. Respektíve, keď si tú nominálnu hodnotu 1 vydelíte so 189, tak dostávate, koľko zaplatíte za jeden podiel. Vyjde vám nejaká suma 0,005 alebo tak, také drobnice. 5 tisíc dolára máte možnosť teraz nakúpiť podiely spoločnosti, ktoré všetci tomu veríme, že do roka budú mať reálnu hodnotu 1 dolár. O to tu teraz momentálne ide. Za akých podmienok nakúpiť? No za tých terajších najlepších. Takéto podmienky už po prechode na 9. etapu samozrejme spoločnosti nebudú. Máme špeciálne novoročné programy, ja som ich spomínal, platia ešte 3 dni. To znamená, že tu je jedna podmienka, aby človek dostal plné množstvo týchto podielov, je zaplatiť naraz 3 splátky. Potom samozrejme o tie 2 mesiace sa ten program skráti. Čiže tento $25 program sa skráti na 8 mesiacov,
zaplatíte 3x po 25 dolárov, čiže naraz 75 dolárov a potom ten ďalší mesiac normálne pokračujete 25 dolármi. Že? A ste majiteľom 30 875 podielov. Tento 50 dolárový, to znamená, že zaplatíte naraz 3 splátky, 150 dolárov a ďalších 6 mesiacov, lebo to potom je na 6 mesiacov, zaplatíte každý mesiac po 50 dolárov a ste majiteľom 54 tisíc podielov. 100 dolárový na 8 mesiacov tiež platí to isté. 3 splátky, čiže 300 dolárov, potom pokračovať so 100 dolármi do toho posledného 8. mesiaca a ste majiteľmi 212 500 podielov. No a teraz najpredávanejší ten 200 dolárový program, tiež zaplatíte jednou splátkou 600 dolárov, respektíve maximálne do 24 hodín musí byť urobená trojitá splátka a ste majiteľom 425 250 podielov s touto istou nominálnou hodnotou dolárov. Platia tie programy samozrejme pre všetkých. Potom, pokiaľ človek má našetrené a chcel by diverzifikovať proste svoju hotovosť, tak sú tu 10-mesačné programy s veľmi vysokými diskontami. Tu máte možnosť vidieť diskont 230, diskont 255, 265, 280 a sú to mesačné programy od 500 dolárovej splátky až po 5000, čiže 500 tisíc, 2500 mesačne alebo 5000 dolárov mesačne a vidíte, že naozaj ten počet podielov, ktoré získate s tým istým nominálom dolárov je veľmi, veľmi vysoký. Máme samozrejme pre spolupracovníkov aj špeciálne splátkové programy, tzv. Multiplikátory, kde tieto programy sú veľmi výhodné pre už terajších spolupracovníkov, nakoľko k tomu množstvu podielov, ktoré už doteraz vlastníte, sa pripočítava ktoré množstvo z jednotlivých týchto programov, podľa toho, ktorý program si otvoríte. Napríklad, keď si otvoríte tento 500 dolárový na 10 mesiacov po splatení, vám k tomu množstvu podielov, ktoré už vlastníte, sa pripíše 1 milión 150 tisíc podielov, to sa spočíta. A k tomu celkovému množstvu sa ešte k vám pripočítajú 3%. Samozrejme vyjadrené v počtoch podielov, čiže to je veľmi výhodné. Taktiež pre už existujúcich spolupracovníkov jednorázové investície, buď 250 dolárov, 400 dolárov, 1000 dolárov, 1800 dolárov, ako máte možnosť vidieť, napríklad tento 1800 dolárový jednorázový investičný balík je s diskontom 231, čo je veľmi vysoký diskont. No a samozrejme pre podnikateľov alebo pre tých záujemcov, ktorí nechcú splácať so splátkami a majú našetrenú hotovosť, respektíve k dispozícii väčší obnos, možnosť jednorázového 5000 dolárov, 10 tisíc, 25 tisíc alebo 50 tisíc dolárov absolútne s rekordným diskontom 1:290, napríklad ten 50 tisícový vklad. Samozrejme veľmi dôležité je, aby človek vedel a poznal aj svoje výhody a istoty. O tomto tiež bolo veľa hovorené na konferencii v spoločnosti Skyway Capital. Nákup podielov na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa podiel Euroasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. To máte napísané aj na certifikáte. Každý, ktorý ukončí ten splátkový program, respektíve si nakúpi jednorázový program, je zaradený do registra vlastníkov podielov, ktorý vedie Euroasia Rail Skyway System holding s britským právom, to je veľmi dôležitý poznatok, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, garantuje, že je ona právoplatným vlastníkom týchto realizovaných podielov, ktoré sú oslobodené akýchkoľvek obmedzení spojených s prevodom
a od práv a nárokov tretích strán, vrátane záložného práva, že nie sú vymáhané súdnou cestou, že nie sú blokované a tak ďalej. Takže to všetko máte napísané v tej zmluve. Vlastnické právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Jeden dôležitý fakt odznel tiež na konferencii, že každý z klientov spoločnosti má možnosť výberu. To znamená, že zainvestujem, stanem sa vlastníkom týchto investovaných podielov alebo podielov, ktoré mi poskytne spoločnosť za moju investíciu. Som zapísaný do registra vlastníkov týchto podielov a čakám, kým tie podiely budú zobchodovateľné a potom de facto s nimi budem môcť robiť, čo chcem. Predať, počkám na vyššie zhodnotenie, alebo si poviem, že ja som taký človek, ktorý má radšej istotu, dám svoju investíciu a poviem si, že nechcem byť akcionárom spoločnosti, ale počkám si 3 roky od toho dátumu, keď som vložil svoju investíciu a stávam sa veriteľom s garanciou. To znamená, že spoločnosť po 3 rokoch mi vyplatí môj vklad s nejakým percentom úroku. 1, 2, 3, maximálne 4% úrokov. Tak keby som mal svoj vklad v banke. Že? Samozrejme, je tam podmienka, že spoločnosť musí byť v pluse, čo ja osobne pevne verím, že bude veľmi v pluse do 3 rokov, nakoľko má v pláne vybudovať za 3 roky 35 až 35 tisíc kilometrov trátí. Obvod celé má až 31 tisíc kilometrov. Do 10 rokov spoločnosť chce vybudovať, respektíve sa stať alebo ovládať 40 až 50% komunikácií tratí na svete. Takže tie plány sú veľmi impozantné a ja pevne verím, že spoločnosť tieto plány a svoje ciele naplní. Dostávame sa k záveru mojej prezentácie. Pozrite sa, vo svete je spústa úspešných spoločností. Veľmi veľa úspešných spoločností začínala svoju púť presne tak, ako začala Skyway. Formou startupu. Tu máte možnosť vidieť niekoľko veľmi úspešných spoločností. Ja by som samozrejme sem dal ešte aj Facebook. Pán Zuckerberg Facebook pripravoval na prechod na burzu 7 rokov. Tá startupová fáza Facebooku trvala 7 rokov. Kto o nej vedel? Napríklad v startupovej fázi, keď mala Google, tak sa mohli robiť investície od 100 tisíc dolárov a vyššie. V žiadnom prípade bežný človek nemal šancu sa dostať lacným podielom, vtedy Google. Teraz tú možnosť mať. Veľa ľudí vyhľadáva v momentálnej dobe startupové spoločnosti, dobré startupové spoločnosti. Ako som hovoril, každá startupová spoločnosť, ktorá začína od piky, vyvíja technológiu, začína ju implementovať, skúša, testuje, certifikuje, stále je nejaké riziko. Na Slovensku sme svedkami aj v Českej republike, že veľa spoločností, ktoré s veľkým humbukom, s veľkou propagáciou, so silným marketingom išli budovať svoje siete. Pozrite sa teraz na ne, koľko spoločností je v zúfalom stave. Nevypláca peniaze svojim klientom. Tí skúsení lídri, ktorí v týchto spoločnostiach sú, čakajú na príležitosť. Tak im ponúknite. Ale predovšetkým urobte si v živote poriadok vy. Pokiaľ nie ste spokojní so svojím životom, pokiaľ očakávate viac,
Pokiaľ máte cestovateľské vášne, sny, alebo sny iného druhu, ktoré ste nestačili ešte splniť, táto spoločnosť vám to všetko môže dať. A rozhodnúť sa musíte vy. Pre váš lepší život, pre lepší život vašich detí a vašich vnúkov. Teraz povedz o tomto programe, o tomto projekte, keď za veľmi dobrých podmienok sa vieme dostať aj naši priatelia, známi, kamaráti k podielom tejto spoločnosti, spoločnosti Skyway. Ako sa budeme približovať 15. etape, tie podmienky budú stále horšie a horšie. Tie diskonty budú nižšie a nižšie. Tak využijeme tú možnosť práve teraz, aby sme za krátky čas, ja pevne verím, že zažije to aj moja generácia, mám 55 rokov, ja pevne verím, že do 5 rokov budem sa môcť previesť technológiou Skyway v takomto liniovom mestečku. Mimochodom, táto štúdia je z toho projektu Abu Dhabi. Prečo nie? Toto je môj sen. A celou silou chcem tomu snu napomôcť, aby sa to zrealizovalo. Urobte to aj vy, pokiaľ v tom vidíte pre seba perspektívu. Takže to bol posledný slajd, respektíve tento z mojej prezentácie. Vidím, že pribudli nejaké otázky v čete. Keď paralelne platím balík s multikačným a splatím o niečo skôr, aj z toho mám 3%. Verka, ak paralelne platíš balík, tak ja by som to riadil tak, aby som teda s dvojitou splátkou skorej splatil ten balík, ktorý nie je ten multiplikačný, ale ten druhý, napríklad $200. Tak zaplatím dve splátky, lebo ten multiplikátorský balík je na 10 mesiacov. A pokiaľ spláca súbežne nejaký iný balík, tak ja by som to osobne robil tak, že ten iný balík splatím skôr. To neznamená, že musíš mať aj certifikát doma. Certifikát nemusíš mať doma, ale musíš ho mať uzavretý. A potom treba o mesiac splatím ten multiplikátorský. Tak nespomínajte biznis s brožúrami, dobre, tak už počúvajme. To neviem, čo je. Moment. Ja by som to zobral od začiatku. Krásny večer. Prezentácia na ploche vypadáva všetko, mne už dvakrát, no ja za to nemôžem. Dávate prezentáciu na plochu. Ja ako to mám na ploche cez Mirapolis. Dobrý večer, prečo je v SK technickej brožúre biznis, ak v anglickej a ruskom jazyku je na internete voľne dostupné v elektronickej podobe? Ako? Prečo je z SK technickej brožúry biznis? No, aký biznis máte na rozume? Lebo ja z nej osobne biznis nerobím. Každý si ju môže stiahnuť. Budem zvedavý, keď pôjdete za nejakým vážnym investorom alebo podnikateľom, a budete mu ukazovať technickú brožúru alebo nejakému technickému inžinierovi nejakej stavebnej spoločnosti a budete mu ukazovať tie výpočty, že si to budete mať na A4 stiahnuté z internetu. Môžete to robiť. Nikto nekáže nikomu, aby tú technickú brožúru kupoval. Ako každý má voľný výber. Ale vám doterajšie informácie a skúsenosti aj z konferencie, kde sa prvýkrát objavila, sme vypredali skoro 300 kusov. Tak asi je oň záujem. Nemusí ho nikto kupovať. Pokiaľ nebudete používať, tak ho nekupujte. Pani Ivanka, ja si myslím, že preto, lebo vytlačenie takýchto brožúr niečo stojí, napríklad kvalitný papier, kvalitná tlač, spotreba energie,
mzdy pracovníkov v tlačiarni. Viete, inak je skvelé dať to klientovi do ruky, nech si to pozrie a ohmatá, ako by mal čumieť na PC. Je to odpoveď. Viete, len to, že kto sa vám pozrie na ten design a dá vám spolu design s prekladom, tak si vypýta minimálne 500 eur. To po kamarádskej linke. A vytlačenie nechcete vedieť. Na takýto kvalitný papier, koľko stojí. Potom by ste povedali, že ani by ste si to nedala vyrobiť, lebo to stojí spústu, spústu peňazí, ktoré musíte zaplatiť dopredu. Myslela som brožúru v elektronickej podobe, jej šírenie nikoho nič nestojí, pokiaľ niekto chce, tak si kúpi papierovú, ale elektronická nie je dostupná a nie každý žije v 20. storočí. To je presne, čo som hovoril. Ako... Nekupujte ju. Choďte za generálnym rejiteľom nejakého podniku a dajte mu tam A4, čo ste si vytlačili cez tlačiareň z elektronickej formy. Je to vybavené. Pokiaľ si myslíte, že budete pôsobiť dobrým dojmom, tak to urobte tak. Bude dostupná určite aj SE, verte mi, pomôže vám to pri predaji na osobnom stretnutí. Ide o princíp. O aký princíp, pani Ivana, ide vám? Tak nespomínajte biznis s brožúrami. Je to na uľahčenie vašej práce. Som hovoril, nikto nemusí tú brožúru používať, pokiaľ si myslí, že je to zbytočné. Keď paralelne platím balík, to sme už hovorili. Ďakujem. Dá sa zaplatiť balík Visa kartou v druhej osobe? Nie. Jednoznačne nie. Len vlastný balík z vlastnej Visa karty. Nedá sa zaplatiť. Už sa nedá zaplatiť. Dalo sa platiť, ale už sa nedá. Len s vlastnou Visa kartou vlastný balík. Dobre, pokiaľ nie je viac otázok, tak ja vám ďakujem. Ja ešte som slúbil na záver niektoré dôležité informácie pre spolupracovníkov od pozície master a vyššie. 24. januára bude porada vedúci skupín. Zajtra pôjde von info v Galante, hotel Galanta od 10. do 15. hodiny. Je to pondelok, práve budúci pondelok 24. januára, porada vedúcich skupín, kde samozrejme v prvom rade budem informovať o tomto dokumente, o ktorom som v úvode hovoril. Budem informovať a jednak informovať, ale jednak samozrejme sa spoločne tam dohodneme na ďalšom programe, na ďalších akciách, minimálne do toho obdobia, keď sa bude konať Ekofestival v Minsku, čiže do júna si urobíme plán spoločne, povieme si o prezentáciách a tak ďalej. Ešte informácia, zajtra 18. januára o 18.30 prezentácia v Lohovci. Pozor, je tam zmena adresy, bude to v Edison Café, Podzámska 41/A, Lohovec. O 18.30 bude to uzavret tá reštaurácia, respektíve ten bar len pre nás, nakoľko tam na štadióne celoslovenský tréner hádza nárok si, proste má tam reprezentačný tréner, má tam stretnutie. Potom 19. januára prezentácia v Nitre, prosím vás o 16.30, adresa Fraňa Mojtu 281/18, Media House o 16.30, zdôrazňujem. Dneska vy ešte po tomto webinári pošlem maily. 24. prezentácia v Štúrove, 21. v Košiciach, 25. v Trenčíne. Nezabudnite, využite naozaj tieto možnosti týchto verejných prezentácií, zavolajte priateľov, známych, aby ešte mohli využiť tieto veľmi priaznivé podmienky, ktoré sú na nákup podielov spoločnosti, aby vám potom neskôr nevyčítali, keď sa dozvedie o programe, ale samozrejme už s inými diskontami ako momentálne.
Toľko tej informácií. Na záver, dnes sme robili platbu kartou inej osobe a šlo to, tak potom neviem. Možno, že to ešte sem tam nejak prejde, ale určite aj podľa slov generálneho riaditeľa, čo sme my jednali vo štvrtok, už do budúcna radšej neriskujte, ale platby kartou sa budú môcť robiť len pre toho človeka, na koho je karta vystavená. Presne, nemusí to vyjsť, už sa nám to stalo. Čiže ešte raz vám ďakujem za vašu pozornosť. Najbližšie na webinári sa stretávame vo štvrtok, tiež o 20. hodine, a potom nedeľu na technickom webinári. Majte sa pekne, ďakujem vám za účasť, všetko dobré, ešte príjemný